Príjemný, dobrý deň všetkým vám, ktorí ste merali cestu do prekrásnej dediny Čičmany. Dnes, tento sviatočný deň, keď si užívame nedeľu a nádherné slnko, vidieť krásnych ľudí, ktorí milujú slovenskú ľudovú pieseň, ktorú vieme zahrať aj na fujarách, ale aj na iných nástrojoch, je radosť sa s vami stretnúť a my sme pre vás pripravili nádherný program. No ale aby to tak mohlo byť, musí to niekto zorganizovať a preto vám dám na vedomie, že hlavným organizátorom podujatia je Krajské kultúrne stredisko v Žiline so zriaďovateľskou pôsobnosťou Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci s obcov Čičmany a kaštieľom Čičmany. Nuž a koho by sme na úvode nemohli privítať ako riaditeľku odboru kultúry Žilinského samosprávneho kraja Dašu Lofajovú, prosím, keby prišla medzi nás, takisto aj Juliu Marcinovú, riaditeľku Krajského kultúrneho strediska v Žiline a vašu domácu starostku Ivetu Michalikovú, ktorá sa vám tiež srdečne prihovorí. Nech sa páči, dievčence. Milé dámy, vážení páni, dovolte mi srdečne vás pozdraviť a privítať na tomto podujatí v mene predsedničky Žilinského samosprávneho kraja Eriky Jurinovej. Je mi cťou, že sa môžem zúčastniť tohto významného podujatia. V roku 2005 bola fujara zapísaná organizáciou UNESCO do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva. Zároveň je neoddeliteľnou súčasťou našej nehmotnej kultúry. Pozoruhodné je, že aj v dnešnej dobe sa venujú výrobe fujár a hre na nich celé generácie rodín. Je to najmä vďaka nadšencom a ľuďom, ktorí lásku k tradíciám a tomuto remeslu nosia stále v srdci. Vďaka vám môžeme aj počas týchto dní obdivovať toto vzácne dedičstvo našich predkov. Všetkým vám, milí fujaristi, veľmi pekne ďakujem. Príjmite môj obdiv. Zároveň mi dovolte poďakovať aj organizátorom tohto podujatia, Krajskému kultúrnemu stredisku v Žiline, obci Čičmany a kaštieľu v Čičmanoch, ktorí majú za sebou kus poctivej a hlavne náročnej práce. Zo srdca vám všetkým prajem, aby ste svoju prácu a poslanie robili s takým nadšením a láskou a zainteresovanosťou aj naďalej. Ďakujem. Tak príjemný, dobrý deň. Teraz ja vás privítam. A keď poradie bolo iné, vidíte tu dve Čičmanky. Kto prišiel teraz, tak môže hádať, ktorá je starostka, ktorá je riaditeľka kultúrneho strediska. Myslím si, že nám to pristane obidvom. A hlavne Julke, teda. Takže ja vám ešte raz prajem dnešný deň, aby ste si užili. Je to tretí deň, kedy sa stretávajú fujaristi a vlastne všetci ľudia dobrej vôle a veľkého srdca pre folklór. A ja sa tak tiež chcem poďakovať Krajskému kultúrnemu stredisku za obrovskú prácu, ako aj mojim ľuďom, ktorí takisto pomáhali z obce a takisto fujaristom, že merali takúto cestu k nám aj skupinám. A samozrejme vám divákom, lebo bez vás by toto podujatie asi nebolo. Takže požehnanú nedeľu a krásne zážitky. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi po tretíkrát, lebo hrátam už aj teda piatok, kedy sme začali trošku komerčnejšie, poďakovať vám, že ste prišli znova. Ako povedala aj pani starostka, bez vás by nemalo význam
robiť vôbec nejaké podujatia. Nás teší, že stále viac a viac ľudí prichádza a hlavne si tak nejak vrie do srdca túto udalosť, tento festival, pretože to musí mať človek rád. Nedá sa len tak prísť si sadnúť a povedať, že toto nie je pre mňa. Folklór musia mať ľudia v srdci, aby ho buď prezentovali ďalej, alebo aby ho aspoň vciťovali do seba. Ale naozaj, ako som to povedala aj včera, bez tej pomoci všetkých naokolo by nebolo možné festival zorganizovať. V prvom rade samozrejme ďakujem Žilinskému samosprávnemu kraju, skvelému odboru kultúry, ktorý urobil všetko preto, aby nás finančne podporil. A Ivetka aj tebe samozrejme, lebo všetko, čo sme si zmysleli, tak sme mali za veľkú pomoc a opäť mojim kolegom, ktorí si včerajší deň neskutočne odmakali a bol vďaka ním 100%, myslím si. Ak máte možno iný názor, tak budeme radi, ak nám ho poviete, ale aj pochvala poteší. Tak verím, že aj dnešok si užijete, že bude skvelý, počasie nám praje a aby sme si tú kultúru prežili aj dnešnú nedeľu. Ďakujem a krásny zážitok. Tak milí priatelia, ja pevne verím, že tú prvú časť vážnejšej našho stretnutia máme za sebou. Ďakujem dievčatám. Ja ich takto budem volať preto, lebo väčšina z nás, ktorí tu na účinkujeme, sme dôchodcovia, viete. Tak. Oni sú ešte pracujúce, takže nech sa im darí a nech sa dožijú dôchodku ako my a nech naďalej pracujú na tom, aby ste sa vy, ktorí ste ešte mladí, mohli stretávať s tými, ktorí už majú ten vek taký požehnaný, ale naozaj im to ešte vládze aj fúkať a dokonca dokážu aj tancovať. No a ja vás ešte chcem teda to druhú časť vážnej veci, musím to teda povedať, lebo je to v protokole tak dané, aby ste vedeli, že okrem hlavného programu si môžete pozrieť výstavu fotografií krojovaných babík a výstavu fotografií z minulých ročníkov festivalu. Obe výstavy sú umiestnené na oplotený areálu kaštieľa, to ste si možno už aj všimli. Takisto môžete zhliadnúť prezentáciu výroby Fujar a Pišťal. Nám tento rok predvedú členovia folklórnej skupiny Hajček Chrenovec Brusno. Tamto v označenom stane, oni tam sedia, radi vás o tom budú informovať. Vynikajúce, ja som si dneska pozrel, sú výrobky z drôtu manželia Zbojekovci a takisto výrobky z dreva Joachim Beňo. Textilné výrobky Zuzana Sabová a stánok Krajského kultúrneho strediska v Žiline, predaj publikácií o ľudovom odeve a remeslách a takisto vám môžu predať aj CD nosiči, na ktorých sú ľudové piesne. V tejto chvíli musím sa poďakovať tým partnerom a sponzorom, ktorí podporili toto podujatie. Je to obec Čičmany, Kaštiel Čičmany, Žilinský samosprávny kraj, súkromná stredná škola umeleckého priemyslu Central Art Register, TCS Company, Kaufland, Coop Jednota, firma Unisias, Kofola, Ľuboslav Chudoba, Miroslav Domien, mesto Rajec, a takisto Andrea, Aquapro, Varinská tlačiareň, Farma Hreus, Agropoint, Šimo, Nedorost, Libex, Agro, Záhrada Ezero, Rastislav Jedlička, Penzión Javorina, Čičmany, Fatimex Ezero, Penzión Javorina, Penzión Katka, manželia Ficekovci, Beltráns, Rastio Jedlička, Turisticko-informačné centrum Čičmany. Zatlieskajte im aspoň. To je zadarmo. No a tak, ako som to včera s obľubou povedal, vstupné na toto podujatie je úplne zadarmo, ale je tam pripravená taká kasička najmenej 5 eur, hej, aby ste vedeli. No. Potom, keď budete vzhľadnúť, môcť náš program, ja pevne verím, že vydržíte. Chcem vám povedať, že dnešný program je postavený trošku ináč ako ten včerajší, ktorý ste boli. Budete mať možnosť vidieť viacej tanca, viacej spevu takého, ale samozrejme, že sme zostali aj pri tom, aby zazneli pre vás aj fujary. Ako inakšie, tento chvíli práve začínajú
fujaristi, ktorí prišli od Banskej Bystrice zo Seviec. Nech sa páči, chlapci.